Devenmont. Náš pán taxikár, teda tuktukár, nás zavolal, ale teda zobral do chrámu. Takto? Mhm, aby si mal zakryté kolena. It's OK? Yeah. Zobral do chrámu, do ktorého si takto musíme sa zabaliť. Pretože nesmie nám byť vidno kolena. Ani ramena. Ani ramena, ale tým nás našťastie vidno nie je. Štípu. Neviem, či to je vidno, ale extrémne zo mňa leje. Aha. Je tu snad 1000 stupňov. Mravce štípu na nohách a je to tu nádherné. A dostali sme náramok pre šťastie. It's good luck, Omondo. It's medicine mix. OK. A krásne vonia. Je to, že vraj z nejakých mastičky. Liečivé mastičky, áno. Keď sa pozriete, tak tento Buddha, keď sa pozriete na neho takto priamo, tak to vyzerá ako obyčajný obraz. Ale keď sa nakloním, tak sa otáča za nami, vidíte? It's okay, we can go walk or yeah, so it's hard to tumble. You have to walk after yes, like and then ride. Yes, I know, I remember. Place, yeah. You have to see one day on the way Teraz nastáva naozaj kritická situácia, ale veď vyzerá to celkom v pohode, ono. Akože vyzerá, že tu chodia normálne turisti, ale ja sa tu trošku bojím hadov. Treba pozerať proste iba pod nohy a pre mňa to je ťažké, keď to musíme aj točiť. To je stonožka. A vyzerá, že bude jedovatá. Sme hladní, tak sme sa išli najesť. Okrem toho, že tá lyžička je mierne špinavá, tak toto sa volá fried rice. Poznám z toho iba toto a rýžu. Neviem, že toto by mala byť ryba asi, ale neviem, čo to je. Tak sa pustíme do toho, no čím začať? Asi týmto. Toto je veľmi spicy, že vraj, akože celé, no všetky jedla sú spicy. Toto vyzerá ako cibuľa z chili. Neviem. Au! Čo? No. Štípe? Potrebujem vodu. Ako to vykoľa? 55.
Vítajte v meste Gale. Píše sa, že sa číta Gale, alebo Gála, ale domáci ho volajú Gale. Toto mesto je zaujímavé tým, že vzniklo v 16. storočí, ale svoj rozmach zažilo v 18. storočí. Postavili ho Portugalčania, ale hlavne srší holandskou architektúrou a jeho opevnenie, ktoré je zapísané v zozname UNESCO, je jedným z takých najpríkladnejších asi v celej Ázii, alebo aspoň v Južnej Ázii. Ďalšou zaujímavosťou, nie až takou príjemnou, je, že v roku 2004 toto mesto zasiahlo tsunami, ktoré spôsobilo zemetrasenie v Indickom oceáne, takže je tu bádať mierny neporiadok a také spustošenie toho mesta. Vidíte aj tu hneď, tá voda tu bola a je ju tu vidno aj napriek tomu, že je to už niekoľko rokov, koľko je to dozadu. Čiže 14 rokov dozadu a stále je tu bádať následky, ale myslím si, že mesto žije veľmi slušne. Zatiaľ sme tu iba prišli, takže ešte to neviem posúdiť, ale teraz sa ideme pozrieť na opevnenie. Tu už opravári pracujú na elektrine. A vidíte, že asi naťahujú nové káble a snažia sa opraviť ešte stále nefungujúcu elektriku. To je celkom vtipné, ako majú postavený ten obchod. Takže on je vlastne vystrčený nad touto riečkou. A vyzerá veľmi sympaticky tento obchod. Tak je na fotku. Hello. Hello. Veľmi smiešne, naozaj. Takto. Vyzerá to, mne sa to páči, aby som tu chcel bývať. Ale bordel tu teda máme riadne. Ja spásim jej do záchoda a tu keď ti padne most, no tak sa nemôže to dostať domov. Nie, tu som ešte v živote také niečo nevidel. Takto. Ešte bez plotu. Spätné zrkadla každého typu. Špecializovaný obchod. Práca filmára obnáša fakt čokoľvek.